Ste v telke? No konečne, pozri. Polícia dolapila zločincov a všetci obžalovaní boli predvedení na policajnú stanicu. Zmizol teda problém menom Salim Kaya. A to vďaka mojej žene. Prinesiem tortu a oslavíme to. Čo vy na to? Esra! Láska, rozum, pomsta. Už teraz na Vojo a dnes o 21.40 na Doma.